Natália, čau. Ahoj. Vítam tu Natáliu u nás na Amatéroch. Je teplo ako svinia, že? Strašné. Tak sme sa dohodli, že sa vyzlečeme za pol hodinu. My sa dotýkame kolenami. Máme tu normálne connection pod stolom. Ty si tu, konečne Slovenka. Nebudem sa prepínať do češtiny. Dobre. Babišovskej stále, takej slovensko-českej. Natália je bývalá masérka. Áno. To si povieme, čo to znamená, hej, masérka. A teraz to je holka, ktorá robí platené platformy, že? Robíš, povedzme. Áno. Nebudeme úplne zmieňovať ktorú, ale všetci vieme, hej? No. Koľko ty máš rokov? Orientačne. Alebo povieš presne? Poviem presne, tak nemám sa za čo hambiť, nie? No, 22. 29 mám. 29? Vyzeráš dobre. Ďakujem. Na 29. V poriadku. Hej. Oceňujem, že si sa neopýtala, že uhádni. To je také klišé. Prečo si preskočila z masáží, najprv všeobecná otázka, z masáží na vlastnú tvorbu, ja tomu hovorím, ale nemajú to niektorí radi, že to je tvorba, ale je to tvorba. Je to tvorba obsahu, hej? Je to tvorba, tak, áno. Je. Môžem, keď sme u tohto tématu, na teba vysypať tu nejaké také ako aktuálne témy? Ako teraz ako holka, nie masérka a nič, proste holka. Súhlas so sexom, vieš čo to je? Súhlas? Súhlas so sexom, áno. Velice riešené téma. Aha, že vlastne holka musí odsúhlasiť, že áno, môžeme. Tak sa to prezentuje. Takto niektoré aktivistky a aktivisti prezentujú. Práve som to riešil, tak ma zaujímalo, čomka ty o tom vieš, či o tom niečo vieš. Lebo ja som o tom nevedel nič. Potom ma tu presvedčovalo pár ľudí, že musíš pred sexom povedať áno, súhlasím so sexom, vraj. A to platí aj u nás? Akože Česko teraz? Tvrdia, že áno. Ale ja som potom zistil, že to tak není. Akože viem, že to je niekde možno v zahraničí, že Švédsko, alebo Fínsko, lebo tam je, niekde, áno. Že tam treba ten akože súhlas, alebo... A vieš si to predstaviť, ty ako žena? Teraz začnem ti táto chodiť po kolene a ty ako budeš rozťahovať nohy, proste dávať mi nejak mimoverbálne najavo, že v pohode, ale ja musím zastať a povedať, Natália, súhlasíš s tým, že budem pokračovať? No jasne, ale tak či tak, keď sme tu len my dva, tak to je slovo proti slovu, chápeš? No, to je jedna vec, to dokazovanie prípadné. Hej, akože... Ale nemyslíš si, že ja ako chlap, keď nie som neandertálec úplný, predsa cítim, či ty ako súhlasíš alebo nesúhlasíš, bez toho, aby som to musel podľa mňa to je úplná blbosť, akože totálna. Že? To bude pokazí čaro chvíle a všetko, ne? Ja si to neviem predstaviť, a vieš, ako to je, ale podľa zákona, pokiaľ som to ja naštudoval, že nie znamená nie. Ja môžem začať, mám pocit, že áno, a ty si v akejkoľvek chvíli rozmyslíš, že vlastne nechceš, povieš mi, Martin, ne, dobre, necháme to, a ja musím hneď prestať. Takto to je v zákone. A to je v poriadku. To je v poriadku. Akékoľvek nie, verbálne alebo mimoverbálne, pohyb, úšklep v tvári, čokoľvek, znamená, že ja musím prestať. S tým som v poriadku. Lenže tí hyperaktivisti ma presvedčujú, že to je málo, že ja sa musím proaktívne spýtať, napriek tomu, že ty na mňa skočíš, ty začneš niečo robiť, ja sa musím spýtať, Natália, vidím, že máš v puse, ale naozaj chceme robiť to, čo robíme? Vieš? Ja by som sa s takými ľuďmi ani nebavila. Dobre. Asi tak. Nej som dement, hej? Nie. Stačí nie znamená nie. Pre tvoju bezpečnosť ako ženy. Tak, ja neviem, ja to nejak neriešim. Proste ideš na to na nejaký tak pocit. Tak mi sa aj stalo, že som akože bola s nejakým chlapom a povedal som mu nie. No. A nie. A furt akože to pokračovalo až vlastne, ja neviem, až fakt, keď som povedala, že ja dosť a stačí. A ani tedy som sa necítila nejaká dotknutá, že robí niečo proste akože naviac, čo by nemal. Takže máš tú hranicu akoby ďalej, ale dobre, poďme sa dohodnúť, že obaja akceptujeme, že po prvom nie mal skončiť, povedzme. No, dajme Vieme to pochopiť, hej? Dobre, sú holky tvrdšie. Ja by som to pochopila aj po treťom nie, takže... Dobre. Takže nepotrebuješ áno, stačí tretie nie. No. Dobre, okej. Ja chápem aj prvé, ale nemusí byť zase vyslovene áno, dobre. Tak ale dobre, tak niektoré baby sú také, že pre nich neznamená
akože chcú ešte väčšiu pozornosť. To je ten problém trošku To je teraz. podľa mňa akože, Ježiš, nie, jasné, že chceš. Najlepšie je, že... Chceš sa proste nechať dobieť za tým chlapom, tak akože čo teraz si máš vybrať, že ktoré nie a nie je správne? No to je trošku problém, to je pravda, lebo holky hovoríte občas nie, presne ako hovoríš, aby to vyprovokovalo nejakú akciu, ale povedzme, že nie som neandertálec a mám trošku pochopiť, že šahám ti niekam a ty mi tak odsunie, že nie, tak akože prestanem? A keď to je podľa mňa nuda. Zase, a keď si niečo chcela... Keď to chceš a povieš, že nie, poviem ti, že nie a prestaň, nerob vlastne. Tak to prestaň, to chápem, tak keď ty že prestaneš, tak ja by som bola potom taká, že dobré, tak asi nič. To bolo snahy, hej, povieš si. To bolo všetko. Tak to bola pekná nuda. Takže, ako... No a teraz mi povedz, ako to má teda chlap chápať. Ide na rande s tebou, niečo zažije a potom to nedopadne. Takže ide na vzťah. Ide na druhé rande s takovou upejpanou, teda, čo chce zmluvu pomalu a všetko. Tak prosím, ideš na rande. A je vlastne z jeho násilník. Chápeš? V tú chvíli je z neho násilník na tom druhom rande. Po tebe. Keď aplikuje tvoje rules na inú holku, takúto upejpanú, tak je z neho vlastne násilník. Takto, ja si myslím, že akože všeobecne ti stačí chvíľka, aby si vedel, či s tým človekom sadneš alebo nie. Hej? Áno. A už keď sú tam prvé akože nejaké red flagy, že sa ti niečo nezdá, tak už do toho proste nechoď. Už automaticky vieš, že tam bude niečo akože špatne a to sa týka aj tohto, že keby sa s niekým stretnem a to sú presne, že ja neviem, robím to, čo robím a stretnem sa s týpkom, ktorý je totálne close-minded a už mi začne hovoriť, čo sa mu nepáči a tak, tak proste ahoj, chápeš? A keby som ja chlap a mám sa normálny chlap a ide na rande presne s nejakou takouto upejpanou ženskou a začne na ňo toto, tak akože ozaj sa ideš púšťať do toho nejakého sexuálneho aktu? Keď vieš, čo ťa čaká, alebo že... No nie, to by som už utiekol. No jasné, toto normálny človek urobí, chápeš? Ja by som utiekol, no a potom ale tie holky sa divia, že sú samé. Tak nejdu do piči, tak... Bože, dobre. No, dobre, takže OK, takže ty si ešte dokonca brutálnejšia než ja v tomto, akože... No ja som úplne easy človek, ja nechápem, čo mám problém proste. OK, dobre. Platenie v reštaurácii. Chlap. Na prvom rande? Určite. A vo vzťahu potom ďalej? Vo vzťahu, ja neviem, 50/50. Ja som za chlapa. Hej? Stále. Ja som stará škola. Takto. Ja dobre zarábam, hej? Takže ja nemám problém zaplatiť. A nikdy som ani problém nemala zaplatiť. Ani keď som akože nezarábala. A stalo sa mi niekoľkokrát, že až to zašlo do takej, akože, že som platila viac ako ten chlap, ktorý som vlastne spozornila a povedala som, že kámo, čus, to už... Takže max 50/50 pre teba. Max 50/50, jasné. Aby to nebolo viac, jasne. No ja zarábam tiež si myslím, že dobre, ale moja žena zarába ešte lepšie. A furt platíš ty? Áno, pretože to je proste otázka nejakých princípov. Akože... Tak ja počítam s tým, že keď niečo do toho vzťahu prinesem ja, že zarábaš ty dobre, zarábam ja dobre, teraz je to akože win-win, ale ja počítam s tým, že ja keď si ťa vyberám ako partnera, tak akože počítam s tebou aj do budúcnosti. Hej? Nie som ten typ, čo si teraz niekoho nájde len na to, že nevieš byť sama. Takže keď ja si teba už ozaj vyberám, tak pre mňa niečo znamenáš. A to znamená, že ja počítam s tým, že keď ja budem raz tehotná, hej, a budem mať tú rodinu, tak ty prevezmeš finančnú zodpovednosť. Hej, tú agendu. Alebo jasne, chápem. Dobre. Ale určite áno. A vlastne, ja som už teda v Prahe 9 rokov a keď som sem prišla, tak dobre, mala som málo rokov, ale stretávala som sa s tým a akože často veľakrát, a nie aj tedy, ale aj teraz, že tu Češi majú hrozný problém akože zaplatiť. Chlapi. Tá normálna vrstva. Tí bohatí, alebo tí, čo zarábajú lepšie, tak sú vychovaní, hej, že vedia, čo sa má, čo sa nemá. Ale tá normálna vrstva, alebo ešte tí, ja neviem, tak tam je to mega problém. Kdežto na Slovensku je to úplne automatické, že aj keď nezarába ten chlap, tak príde po teba na aute, zaniesie ťa ešte domov, zaplatí tú večeru. Otvorí ti dvere.
Na tom aute? Nedaj Bože. Možno, áno, asi. Áno. Tak toto tam je úplne automatické. Že ja som potom vlastne zo Slovenska prišla do Čech a si hovorím, že kámo, ja som normálne prvé roky radila len cudzincov kvôli tomuto. OK. Ja som mala akože nejakú tú česť s Čechmi OK. a bolo to úplne hrozné. Ja si pamätám, že týpek ma furt mi vypisoval non-stop, asi proste niekoľko mesiacov v kuse, jak proste ma chce a bla bla bla. A býval niekde v prdeli. A pak vlastne mi napísal, že dobre, tak prídi. A ja, že ja mám chodiť? Však ty mne vypisuješ, nie? A on, že áno, že zober si metro, taká zastávka. Hovorím, že kámo, v živote nepojem metrom, sa úplne zblázim, hovorím, keď chceš, tak príde po mňa a pekne ma aj zavezeš domov. A to nechodíš metrom ako z princípu, alebo Nie, nechcela si, aby ten chlap... on býval niekde proste za Prahou. Jasné, že keby to je tu ku mne, ja bývam teda ja som na Prahe 1 bývam, a keby to je, ja neviem, jaká Praha, akože kúsok, Žižkov, proste Karlín, bla bla bla, dobre, nemám problém, hej, ale keď ja sa mám niekde trepať, ty vole na konečnú zástavku metra a ešte pak niekam ísť, to proste... Ja by som te poslal taxíka aj v Prahe. Tak poviem ti snáď, že príď za mňou, ne? Alebo taxíka, vieš, taxíka, keď nemôžem, nebo niečo. Alebo také, že viem si taxíka, pak ti dám peniaze, vieš, alebo niečo, že pak ti to zaplatím. Lebo ja som veľakrát akože i ten chlap, že mám to chovanie toho chlapa, alebo čo sa má. Čo sa týka s kamarátkou, že ešte keď som mala masáž, tak som zarábala akože o dosť lepšie, jak teraz. Takže som sa vždycky postarala. OK. A potom tí chlapi sa nevedia postarať, alebo nemajú takéto základné. Pre nás, poviem Čechom, neviem, či to vedia, že pre nás Slovákov je divné, keď sem prídeme, tá otázka pri prvej, druhej, tretej reštaurácii, že účet společne, nebo osobitne, či jak sa pýtajú. A ja som to ani nechápal prvé, že čo sa ma pýta. Pretože na Slovensku, pokiaľ to neviete, toto neexistuje. Ako vôbec. Účet je jeden a platí ho teda ten, čo pozýva, alebo keď to je holka, chlap, tak chlap. Automaticky. Áno, a keď je skupina, tak sa to vždycky strieda. Áno, strieda, ale platíš proste... ty, potom platím ja. A takto. A nedelí sa, že ty si zaplatil minulé o 20 eur viac a ja teraz menej. Proste nerieši sa to. Slovákov to strašne prekvapuje, táto otázka. Samozrejme, ja som tu už 26 rokov asi, takže už ako chápem a už aj so švagrom teda sme si povedali, dobre, tak nech to furt neriešime, takže povieme čašníkovi, dajte to na pol. Normálne je účet 4 litre, dajte ho na pol, každý dá svoj tip, tým pádom tam sa tak ako prekárame, že ja vždy tam vyšší, hej. Aha. Už o to sere, ale proste ja som ako grant celkom. U mňa 10% je úplný základ a skôr je to viac teda, hej. A tiež vraj teda v Čechách není úplne zvyk, keď ideš do lepšej reštaurácie, tak... není úplne zvyk dávať dobré tipy. To je tiež trošku taký, neviem, taký zvláštny zvyk, akože Češi, jo? Že je účet 2957 a on hrde povie 3000. Hej? A to mi hovoria čašníci, ja ich veľa poznám, že to sú ešte radi, lebo sú schopní povedať, že 70. Hej, 2970 z tých 57. Úplne kľudne, týpek má vonku fárov ako sviňa. Jo, no. Hej, a že ja na toto poviem 3300 napríklad. Hej. Akože nejaký 10% tam vypočítam rýchlo. Oni úplne, pane, díky a tak, akože človek, ako v New Yorku chcú 25 či koľko, ne? To ešte 10 je super, no. No proste sú v tomto Češi šetrnejší, ale máme ich zase radi, nech to nevyznie. Akože však tu žijeme tu. Bývame, je to super krajina. Super, len zaslúbená úplne. A ja už mám občianstvo, ty máš? Ja mám teraz potom prechodný pobyt. Takže prechodný pobyt, no to si ešte ďaleko. Som si strovila prechodný pobyt. Takže ty už tu sedíš s občanom Českej republiky normálne. Ja budem mať potom občianstvo niekde inde. Jo, takto, ty si inde občianstvo, no dobré. Áno. Spoločné bývanie, delenie, asi to isté ten princíp, ne? Nájom a také, tak to máš jak? No ja aktuálne bývam so sestrou, takže to ideme pol na pol, predtým som platila väčšinou ja, než ona, teraz sme už pol na pol, no a to s tým chlapom, nebývala som takto ešte s chlapom, neviem. Nežila som spoločne domácnosti. Ty si nežila v 30-ke ešte s chlapom? Natália. Ja som bola 7 rokov sama.
OK. A vlastne ten vzťah predtým, čo som mala, tak nebývali sme. Bolo 20, 21, tak nejak, 22. No dobre, tak teraz akože ja ťa zbalím a teraz ideme prenajať byt, hej? No. Ja by som ho našiel akože do hodiny napríklad, hej? Ja nechápem úplne tie vypisovanie. Nevíte niekto o nejakým byte? Kokos, veď internet, všetko je plný. Ja tak je akože, som mala agentúru, takže tam dáš parametre, oni ti nájdu všetko, zaplatíš agentúre a máš. A teraz príde prvá vec. Je treba províziu, dve kaucie, všetko, hneď si na kile. Hneď si na kile v Prahe, to minimálne. No a teraz akože čo? Budeš aktívna, povieš, drahý, dám ti polku, alebo proste necháš to akoby na mňa a potom to nejak vyriešime, alebo... Ja som veľmi hrdá osoba a zase záleží od situácie, by som povedala. Keď ty zarábaš viacej a ja menej, tak potom áno. Koľko zarábaš? Nepoviem. Ale keď zarábam dobre, tak ako prečo nie? Tak robíš to kvôli tomu, že máš rád toho človeka, nie? Jasné. Úprimne. Jasné. No dobre, no. A keby sme išli nakupovať do obchodu, bude účet, čo ja viem, môj taký klasický 2 litre. Ako za čo? Albert, nejaké potraviny a tak. Týždenný nákup. Tak to neriešim. Proste Platím ja. hoci kto, no. Dobre. Ja, ty... ono to nejde, akože keď máš nejakú podľa mňa spoločnú domácnosť, tak dobre, dá sa to rozdeliť, že ja neviem, ty platíš nájom, ja platím ostatné účty, telefóny, blablabla, kupujem niečo, akože... Čo ťa štve na dnešných chlapoch? Alebo čo si počula od holiek, že sa bavíte samozrejme, že jak si v tomto biznise medzi holkami, čo je najhoršie na dnešných chlapoch podľa teba? A naopak najlepšie? Môže byť niečo najlepšie. To je ťažká otázka. Čo je red flag teda? Si sama, povedzme, teoreticky, alebo tvoje kamošky, čo je akoby, že čo určite nie? Určite zrada. OK. Zrada. Akože nevera, alebo tak? Čo je zrada? Všeobecne zrada, dobre, nestojí za tebou v nejakých situáciách, alebo proste spikne sa poza tvoj chrbát s niekým v nejakej situácii. To by bola pre mňa zrada. No jasné, to sa strašne ťažko odpúšťa. Dobre. To je red flag, hej, najväčší. To znamená, že nemá pevný charakter, alebo jak to povedať? Jakoby smerom k tebe. Stala sa mi sa taká situácia, že som sa stretávala s jedným chlapom a mala som tedy najlepšiu kamarátku. Stalo sa mi to 2-krát v živote ináč. A vlastne ja som sa ocitla v zahraničí. Nebudem hovoriť kde ani čo, ale bola som niekde uzavretá, nemohla som odísť. A oni sa pomedzi tým proste čakali, že budem asi dlhšie mimo, ako som bola. Dlhšie sa nemôžeš vrátiť? Sa nemôžem vrátiť. A oni sa medzi tým dali dohromady. OK. A to, ja som bola preč mesiac. Ja, že to nebolo... Nie, 2 mesiace. 2 mesiace som bola preč. Nebolo to 3 roky, hej? Nie, 2 mesiace som bola preč. Tak potom vlastne prídeš domov, keď všetci pozdravujú, že ona sa vrátila. A no... To je pre mňa proste mega zrada. Tak to hej. Ako 2 mesiace je, nepoviem po 3 rokoch, akože už proste bez nádeje, ale tiež by som to možno povedal. Ne? Tak ti poviem, vieš čo, nechcem čakať, proste túto Katka áno, mňa jasné, baví, tak to je iné, no. Ale akože takúto zradu, alebo že proste ten chlap nestojí za tebou. Okay. Že sa dá na stranu niekoho iného, keď vie, že ty máš pravdu. Takéto fake správanie, že jasne, budem k tebe dobrá, milá, bla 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 a vlastne ty držíš stranu tomu druhému, neviem, ako by som to opísala. To je jasné, ja to chápem. Ona by si bol za dobré s druhými. Nie. Ja som nie tá osoba proste, radšej poviem, jak to je, jak mám byť za dobré so všetkými. Proste aj tak ten inteligentný človek bude stať pri tebe vždycky. I keď povieš niečo, čo není pekné. Okay. Tak vieš, že máš pravdu, chápeš? Dobre. Takže to je pre mňa taká, že zrada a potom klamstvo. Keď niekto klame. A ja viem, že klame. Ja mám akože dosť dobrú... Máš radar? Mám dosť dobrú intuíciu, takže keď ma niekto klame a ja, chlapci, som pracovala s chlapmi. Takže ja viem, jak klamú.
Aha, jasné. Ty vieš Takže to z druhej strany, akoby. Áno, takže keď ma chceš oklamať, Tak neoklameš. tak ma neoklameš. Ty si bola tá, ktorá vlastne bola súčasťou tých klamstiev, akoby, Áno. keď chodili napríklad ženatí, alebo ja neviem čo. Áno. A oni si asi aj ti porozprávali, čo a ako. Takže toto je ešte jedna vec. A druhá vec je, že aké sú prechcené tie dievčatá, čo robia v tomto biznise. Akože mega, podľa mňa ešte viacej ako chlapi. Takže to vždycky oni prišli s nejakými proste vecami, aplikáciami, toto, jak proste oklamať, že ja som len čumela. Takže keď si niekto myslí, že ma oklame, tak neoklame. Lebo to vždycky zistím a aj mám také kamarátky, ktoré sú totálne ako Sherlock. Ty vole, tá ti povie také aplikácie, toto, never tomu. Ja neverím. Okay. Po mojich skúsenostiach proste všeobecne neverím a bolo by to veľmi na dlhú trať si u mňa získať dôveru, ale to je presne to, že začínam veriť a potom sa niečo poserie, tak úplne sa to zase u mňa stráti a som zase na nule. Dobre. Takže keď začína s nejakými klamstvami, tak a ja zase som taká, že keď ja ti dám 100%, tak ja očakávam to isté od teba. Jasné. Tak to má byť, nie? V zdravom vzťahu. No. Takže keď ja ti dám 100% a ty mi dávaš polovičku a tá druhá polovička je boh vie kde, tak tam je asi niečo špatne, nie? Napadá ma u toho nepripravená otázka k tej dôvere. Zapla by si s partnerom geolokáciu na iPhone? Teraz už nie. A predtým áno? Predtým som to mala, ale to bol úplne toxický vzťah, na ktorom som sa poučila, že to nerobiť a taká tá láska zo šialenstva tiež nie je dobrá. Dobre, a to si myslím, že má každý. Už potom, keď starneš, tak to už berieš tak racionálne, nie? Dobre, ale môže, niektoré páry to majú vyslovene z praktických dôvodov len. Ona proste vidí, či už ide z práce, tak začne bariť večeru, alebo ohrievať a tak. Myslíš, že ne? Určite nie. Myslíš, že to vždycky je trošku akoby kontrola nejaká nezdravá? Jasné. Takže geolokácia ne? Nie. S tým nesúhlasím. To je podľa mňa až too much, nie? Pravda je, že ja som si ju vypol po tom, čo sa aj mne stalo v jednom vzťahu, že boli sme s chalami niekde vonku a skončili sme na nejakom byte a ten byt bol zhodou okolností vedľa, ja som si to aj neuvedomil v tú chvíľku, fakt, vedľa swingers klubu. A tá moja partnerka mi poslala SMS-ku, že tak keď ty plánuješ chodiť bezo mňa do swingers klubu, ani to neviem, tak to je ako hovado za mými zády, tak to sa môžeš ráno zbaliť a akože, alebo ona už neviem, kto koho bol. A ja som aj najprv nechápal, čo sa deje. Našťastie som to hneď dostal. Ona vie, že vo swingru nemáš telefón, takže už to bola blbosť. Tak som jej hneď zavolal na video, tak to chalani, ako my sme, jaké čo a normálne som z toho, keby som nebol si všímal hodinu telefón, tak ho nepresvedčím nikdy, že som tam nebol. Mal som šťastie, že som ho mal práve v ruke. No. Takže tam som si povedal, že asi to je proste blbosť. Že môže to také problémy vyrobiť úplne, ktoré fakt ani nie sú reálne, tie situácie, že radšej ani ako nie. No, dobre, takže tiež si za to, že nie. Nie, tak musíš mať nejakú tú slobodu v tom vzťahu, nie? Áno. Byť trvale sledovaná a zase úplne, to je ako mu povie, že ideš s kamoškou do tej kaviarne a vy to potom zmeníte, lebo tam není miesto alebo niečo, aby on hneď kúkal, že aha, tak ona je vlastne inde. Mne sa to stalo práve, ja som mala ten vzťah a on mal moju polohu a ja som mala jeho polohu a ja som raz len odbočila do jednej uličky a normálne mne začal volať, že kde som, prečo idem tam, keď som mala byť niekde inde. Svorím, že no aj dobre, takže geolokácia určite ne, súhlasím už tiež vlastne, ako pôvodne som bol veľký zástanca, že keď máš 100% dôveru a všetko, že akože prečo nie, ako, hej, ale fakt to môže urobiť viac zlá než dobrá. Takto, hej. Ako ty nič zlého nerobíš, ale môže to tak vyzerať. Hej. Luke Maxing a Mewing, asi sa to číta. To čo je? Čo hovoríš na chlapov, ktorí tak šialene, teraz je taká móda, že riešia tú symetriu tváre. Luke Maxing je podľa mňa hnutie, ktoré založil nejaký americký influencer, že vlastne chlap má mať ideálnu tvár, čož ja nemám, lebo to majú byť tie výrazné lícne kosti, prepadnuté tváre a oni na to tých chlapov učia,
cez Instagram a nejaké kurzy, že musíš žvíkať nejaké žvíkačky, aby si měla pevné tie svaly, chodia na operácie, buchajú si kladivom, tuto si rozbijajú tie kosti a neviem čo všetko. A je to vlastne hnutie, teória, životná filozofia, že najdôležitejšie na chlapovi je, ako vyzerá. A blbé je, že hodne holiek im potom píše, že super, ty si čávoť, ja by som chcela. Vieš, akože prvé a posledné vlastne je, ako on vyzerá a hlavne teda face. Čo si o tom myslíš? Tak ono to je vlastne od detstva, že tebe sa nevytvorí ten nejaký, že málo žuješ. Neviem, možno. No, že vlastne nemáme tu tam toto vlastne tú sánku, čelist, áno. Dopredu. Áno. Čo ja si o tom myslím? Ja som opačná. Ja radšej telo jak hlavu. Fakt, hej? Ja som vždycky bola za telo jak hlavu. Takže pre mňa tvár není až taká podstatná jak telo. A telo má byť aké? Akože telo má byť v tope. V tope vyšportované? No jasné. Vyšportované. OK. Lebo vlastne čo ťa bere? Lebo chápem, že veľa chlapov napríklad bere pekná tvár a že to telo není akože len, že ty šúkaš to telo, že nešúkaš tú hlavu. No a ešte môže byť, ako hovorila kedysi o Jirkovi Paroubkovi, že síce není úplne ako to, ale má sexy mozek. Áno, aj to môže byť. Hláška o sexy mozku, že... Ja som na tela. Zažil som pár v nejakých situáciách nejakých mojich kamošov, ktorí ako telo takový trošku ako obtlstlí, akože nič na ňom, ako není to žiadny model, ale sadne k tej holke, začne s ňou hovoriť a ona je za 10 minút proste úplne akože poďme na to. Pretože proste má nejakú chémiu, vie hovoriť, je vtipný, šarmantný, čokoľvek. Takže vlastne akoby zažil som aj to, že dokonca ani telo, ani tvár nie sú dôležité. To povedal už takáto charizma, že čo vyžaruješ. Áno. Aj to, dá sa aj to. Dá sa aj s tým zaujať? Dá sa aj s tým. Tak pôjdem na kurzy. Ale primárne je za mňa telo. Takže radšej do fitka mám chodiť. Tak ja si to pamätám, lebo pri tých masážach, nie? Tak príde ti chlap, OK, proste nič moc, do tváre, blablabla, tak si ho ani nejak nevšímaš a pak sa vyzleče. A vlastne ty masíruješ to telo, robíš tam body to body o tom telu a vlastne to ťa akože to ťa priťahuje podľa mňa. Takže vlastne už ako ten celo, keď potom vidíš, ten face úplne nič moc, ale s tým telom, na tom tele. Lebo môžeš mať peknú tvár, hej? Ale keď nemáš telo o ničom, tak akože z tej pekné tváre ty si úplne presne kontaktná ako ja. Ja keď s niekým hovorím, tak stále robím takto. Ty to tiež robíš. Sám ma to chytá za koleno. A je to, vieš, ja proste keď s niekým hovorím a som ako zabraný, tak ja stále robím tak, vieš, akože... Ja nemám ani problém sa prísť a dotknúť sa do cudzieho človeka, že som niekde, ja neviem, blíblo a potrebujem niečo, tak poviem si, ďakujem. Áno, dobre, to sme sa rovnakí. No. Takto, ja si myslím, že keď dobre vyzeráš, tak ti to vie veľa pomôcť v živote. Akože nejaké pracovné príležitosti a takto. Áno. To určite, ale... Aj u chlapa, aj u ženy, u každého. Áno. To je tak celé, hej, ale už keď potom niekto chce s tebou komunikovať alebo niečo na tej hĺbšej báze, tak to je stratené. Áno. A to je viacej ako pekná tvár a pekné telo. Súhlasím. Lebo takých pekných na svete je veľa. No. A s tým súvisí, vieš čo je manosféra? Andrew Tate a podobne. Manosféra je také téma. Manosférickí chlapi, ktorí presadzujú, je niečo podobné, ako bol ten Lux Maxing, ale toto je o tom, že presadzujú vlastne vúdčí roli chlapa v spoločnosti a vlastne tie ženy sú na rodenie detí a starostlivosť od toho chlapa. Napríklad ich také nejaké teórie sú, že žena, keď má tak 20-21, je v najlepšom rozpuku ženstva a má rýchlo rodiť deti tomu chlapovi. Už nie pozdejšie, to už je stará krava, hej, ako v 20-ke. Potom by vlastne nemusela ani chodiť voliť, lebo vlastne ona tomu nerozumie. To chlap chodí voliť a robiť zásadné veci. Ona rodí, varí a je pekná a stará sa o neho. To je manosféra, hej. To je Andrew Tate a títo chlapi. Ja som pekný, ja mám túto ženské, tie sa o mňa bijú, ja si jednu vyberem a tá bude robiť toto. A nebude robiť toto, hej. Blbé je, že hodne žien to podporuje, čo nechápem, absolútne. No, lebo oni sú v tej bubline toho, čo chcú. Tá žena chce mať taký život.
tak je v tej bubline a preto to podporuje. Fakt, hej. Určite Ktorá áno. žena chce byť ako vymenená za schránku, narodenie detí a tak sú, ale ja nechápem Je prečo. veľa takých, že chcú mať rodinu a chcú, aby ten chlap sa o to staral. On sa o to stará, Tak ona o lebo neho. ona má v podstate bezstarostný život, no vlastne má tam tie deti, ale akože vyhne sa. Aha, takže myslíš, že to je preto, že je to výmena svojím spôsobom, že vlastne nemá ambície iné tá žena. Podľa mňa hej, určite, Len že toto vlastne je to akože jej je stačí. životná rola. Životná rola je toto a druhá vec je, že možno, že to podporujú preto, lebo ich to berie nejakým spôsobom. Že ich to priťahuje, ale do určitej hranice si myslím. Tá Že submisívna rola vlastne. Áno, ale už potom, kebyže akože reálne, možno ten prvý začiatok ťa berie, ale potom reálne, keby v tom máš byť, tak si myslím, že každý z toho utečie. Lebo... OK, takže ty by si nebola fanda Andrew Tatea. Nechcela by si ho s týmito názormi za manžela asi. Vlastne ty už si stará pre neho, sorry. Ja už som stará krava, ale... Už nemáš 3 deti a určite si bola voliť, tak už tým pádom už si ako mimo. Akože... viem si aj predstaviť, že by som mala nejaké proste bohatého, pekného chlapa, ktorý by A sa o mňa staral, výmenou dal za by to mi by si peniaze, ja by som sa starala o deti, nech si robiť, čo chce, ja by som si robila, čo chcem. A... Ty si práve nemôžeš robiť, čo chceš. Ja si O to práve, že ide. nemôžem robiť, čo chcem. Aha. To vôbec, prosím. To vôbec? Ani takto ísť von, podľa mňa. Ja aj tak to S kozami, určite nie. takto bradavkami trčiacimi. Tak to ako ne. určite nie. Vieš, to sú také klietke trošku. Ako. A on rozhoduje, kde sú tie hranice tej klietky. Tak to potom musí byť úplne totálne Áno, totálne áno. submisívne. Bez ambícií. Že to totálne, akože Submiska, bereš, ho bez bereš jak ambícií. Boha. Áno. Takže to by si nechcela nakoniec. Ja som mala taký ten vzťah, ten toxický, kde som bola tá submisívna. A vydržalo nám to rok, až pokiaľ mne nezačalo z toho hrabať, lebo už to zachádzalo do taký akože zakazovanie rodiny, presne, čo máš nosiť oblečené, prečo si bereš také nohavičky do práce a blablabla. Čo si nejaká kurva? Jasne. No a veci pod zadok a takéto kokotiny, tak som si povedala, že kámo, akože odtiaľ potiaľ, ale nie. A neviem si predstaviť to, že on by si robil, čo chce on. Že by ma podvádzal na každom kroku, chodil by na nejaké akcie a mal tam proste modelky platené a spoločničke jedno s druhým. Tak Kurevník potom, jeden, jasné. To potom asi nechceš. A ešte na záver sa ťa opýtam... Lenže tie baby sú jednoduché, čo to chcú. Áno, Chápeš? bez ambícií a jednoduché. No, jasné. Totálne jednoduché. Mm. Lebo normálna žena to proste nebude podporovať. Alebo Súhlasím. teda premýšľa. Na záver, kúkam tetovanie, na záver sa opýtam, že neviem, asi máme záver, ne už celkom, možno aj.